Dohrali sme nového Jamesa Bonda a otázka je úplne jednoduchá. Oplatí sa kúpiť 007 First Light za približne 70 eur? Odpoveď nie je až taká jednoznačná, ako som čakal. Hru sme dohrali celú na streamoch na Kiku, takže nejde o prvé dojmy po 2 hodinách hrania. Videl som celý príbeh, všetky hlavné misie, aj finále. Takže dnes pôjde o môj úprimný názor po dohraní. Len jedno upozornenie ešte na začiatok. Vo videu budú spoilery. Nie úplne do najmenších detailov, ale budem hovoriť aj o veciach z konca hry. Poďme na to. Prvá vec, ktorú si treba uvedomiť je, že túto hru robilo štúdio IO Interactive. A ak ste niekedy hrali Hitmana, tak vám bude úplne jasné, odkiaľ vietor fúka. Ja som ešte pred vydaním očakával niečo ako Hitmana s Jamesom Bondom. Veľké otvorené mapy, rôzne možnosti splnenia misií, množstvo improvizácie a pocit, že každú úlohu si viem zahrať úplne inak. A práve tu prišlo moje prvé prekvapenie. Tá hra je oveľa viac lineárna, než som čakal. Áno, nájdeš tam otvorenejšie misie, občas si môžeš vybrať inú cestu alebo iný spôsob infiltrácie. Lenže veľmi často som mal pocit, že tie možnosti sú v skutočnosti len 2 alebo 3. A práve toto ma troška sklamalo. Hitman bol podľa mňa geniálny práve v tom, že si jednu misiu vedel prejsť množstvom rôznych spôsobov. Mohol si sa prezliekať, otraviť cieľ, pripraviť pascu, predstierať rôzne identity. Jednoducho si mal pocit absolútnej slobody. Tu som ten pocit až tak nemal. Veľakrát som vedel, čo odo mňa hra chce, a keď som skúšal niečo kreatívnejšie, hra mi to proste nedovolila. Nehovorím, že je to zlé. Len keď čakáš Bonda vo forme Hitmana, tak budeš asi troška sklamaný. Na druhej strane musím povedať jednu vec. Veľmi sa mi páčilo, že Bond nie je len ďalší akčný hrdina, ktorý všetko vyrieši samopalom. Práve naopak. Veľmi veľa tých súbojov sa odohráva na blízko. Stealth, nenápadné vyradenie nepriateľov, bitky 1 na 1. A ak mám pravdu povedať, toto ma bavilo o mnoho viac ako prestrelky. Ja osobne mám rád, keď hra dáva priestor rozmýšľať a neodmenuje len bezhlavé strieľanie. Aj keď paradoxne som zároveň nebol úplne fanúšikom niektorých stealth sekcií. Nie preto, že by boli zlé, skôr preto, že osobne nemám veľmi rád hry, kde musím 10 minút plánovať úplne sofistikovaný postup len preto, aby som sa dostal cez jedného strážnika, alebo 20 minút behať po mape len preto, že som minul jeden trigger a vôbec som netušil, čo odo mňa tá hra ešte chce. Začiatok hry bol pre mňa taký asi najrozporúplnejší. Prvú hodinu som mal pocit, že pozerám hollywoodský blockbuster. Výbuchy, veľké akčné scény, často až nereálne. Niektoré tie momenty boli podľa mňa až príliš prehnané. A chvíľami som si hovoril, že toto už je možno trochu moc. Našťastie sa to postupne zmení. Čím ďalej som sa dostával, tým viac sa tá hra upokojovala. Začala sa viac sústrediť na špionáž, infiltráciu a samotný príbeh. Čo sa týka príbehu, ten ma zo začiatku celkom chytil. Chcel som vedieť, kam sa Bond dostane a ako to celé skončí. Lenže približne v polovici prišiel moment, keď som si uvedomil jednu vec. Ja už vlastne nechcem ďalšiu misiu. Nie preto, že by bol príbeh zlý. Skôr preto, že sa začali opakovať rovnaké princípy. Chod tam, infiltruj, získaj informácie, presun sa ďalej, znova infiltruj, znova získaj informácie. A keď som si po dohraní premietol celú hru v hlave, uvedomil som si jednu vec. Veľa misií sa mi vlastne zlieva dokopy. Jediná, ktorá mi okamžite napadne, je Slovensko. Aj keď bola krásna, odohrávala sa na zámku, bolo to ešte také oťukávanie na začiatku hry, kde zisťuješ, čo a ako funguje, tak v zásade si ju budem pamätať len kvôli tomu, že sa odohrávala na Slovensku. Oceňujem, že sa vývojári snažili vytvoriť autentickú atmosféru, nájdeš tam slovenské dopravné značky a rôzne detaily, ktoré odkazujú na Slovensko. Len škoda, že si ich nikto z tvorcov pred vydaním neskontroloval. Niektoré texty totiž vôbec nesedeli s tým, čo mali konkrétne značky vyjadrovať. Čo ale musím pochváliť bez akéhokoľvek zaváhania je grafika. Tá hra vyzerá naozaj výborne. Lokácie sú nádherné, animácie sú kvalitné, herecké výkony tiež. Po technickej stránke som nemal žiadne bugy ani pády. Jediné, čím som ja osobne bojoval, bolo vyťaženie procesora. Môj procesor už predsa len nie je najmladší a v lokalitách s veľkým množstvom NPC, napríklad na diskotéke alebo počas šachového turnaja na Slovensku, išli FPS citeľne dole. Ale to sa dá pochopiť. Ja som ju hral na RTX 5070 a bolo vidieť, že IO Interactive si s Nvidiou rozumie veľmi dobre. Ak máte grafiku z 50-kovej rady, viete z nej dostať naozaj veľmi pekný výkon. Takže po technickej stránke v zásade nemám čo vytknúť. No, a potom prišiel koniec. A priznám sa, že som čakal oveľa viac. Nechcem zachádzať úplne do detailov, ale finálny boss fight bol podľa mňa asi najslabšia časť celej hry. Keď sme sa dostali k Damianovi, to je ten final boss, tak som bol presvedčený, že toto je len prvá fáza. Po nej príde druhá, a po nej tretia a potom veľké finále. To sa však nestalo. Proste zrazu bolo po všetkom. Pozeral som na monitor a čakal nejakú ďalšiu cutscénu, ďalšiu sekvenciu. A namiesto toho prišli titulky. Na hru, ktorá celý čas budovala napätie, mi ten záver prišiel až strašne jednoduchý. A to je podľa mňa veľká škoda. Mimochodom, celú hru sme hrali spolu na Kiku. A za seba musím povedať, že chat mi v tej hre veľmi pomohol. Veľakrát ste si všimli veci, ktoré by som ja úplne prehliadal.
A presne kvôli tomuto ma streamovanie baví. Není to len o hre. Je to o tom, že tú hru hráme spolu. Takže ak si pri tých streamoch nebol, určite sa zastav. Odkaz na kých nájdeš dole v popise. Takže, oplatí sa 007 First Light. Napriek všetkej kritike musím povedať jednu vec. Tú hru som si v zásade užil. Keby ma nebavila, jednoducho ju nedohrám. Len si myslím, že IO Interactive z toho mohlo vyťažiť o mnoho viac. Takže, za mňa áno, ale nie za 70 eur. Keby som túto hru nedostal zadarmo ku grafike, tak som asi nasraný. Nie preto, že je zlá, práve naopak, je dobrá. Len podľa mňa neponúka obsah, ktorý by obhajil 70 eurovú cenovku. Ak by som ju niekedy videl vo výpredaji, tam už by som nad kúpou uvažoval. Ak ale premýšľaš nad kúpou ešte dnes, osobne by som ešte chvíľu počkal na nejaký výpredaj. Som veľmi zvedavý na pokračovanie. Myslím si, že IO Interactive položil veľmi dobré základy. Ak trochu viac otvoria misie, pridajú lepšiu voľnosť a lepšie zvládnu finále, ďalší bod môže byť naozaj výborná hra. Takže asi tak. Ak sa ti video páčilo, budem fakt rád za like. A ak máš na hru iný názor, určite mi to napíš dole do komentu. A ak tu ešte nie si prihlásený na odber, určite to naprav. Každý pondelok vychádza nové video a počas týždňa streamujem na Kiku, kde hráme nielen nové hry, ale aj staré klasiky a často sa tam rozbehnú zaujímavé debaty. Ďakujem, že si dopozeral až sem. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.